Čaute, vítajte pri ďalšom dieli Motobludov a dneska sa budeme baviť o tom, čo by som si mal vyriešiť, keď ma chytil okruh. Bol som tam 2-3 krát a chcem jazdiť. Pretože väčšinou je to o tom, že wow, super vec, ježišmaria, ja som išiel 200-300 a bol som naklonený, to je paráda. Ale teraz každý rieši, aké mám tlaky, každý rieši, ako mám nastavený podvozok a jednoducho mám v tom totálny zmetok. Ono tých vecí je relatívne veľa, ale zase to není až také hrozné. Treba sa nad tým zamyslieť v tomto kontexte. Prvá vec. Chalanov alebo ľudí, alebo aj babi, ktorí začnú jazdiť na okruhu, alebo ktorí chytí takto okruh a boli tam raz, dvakrát a zapáčilo sa im to, najviac posunie zlepšenie techniky jazdy, správna stopa a ostatné veci, ovládanie plynu, technika jazdy, tak ako som povedal. Toto vás posunie najviac. Úplne najviac. Veľakrát mám skúsenosť tu, že ľudia, bol som na okruhu a teraz idem riešiť iný podvozok, ja potrebujem toto, alebo všetci tam majú motorky na laminátoch a neviem ešte čo. Hej. To je tak, jak keby si, ja neviem, moja 5-ročná dcera kúpila ten najdrahší, najnašlapanejší telefón. Hej. A hurá mám. Úplne je to aj na nič. Chápete, čo chcem tým povedať? Čiže takto nad tým treba uvažovať. Nehovorím, že tie gumy a podvozok a ostatné veci nie sú dôležité, ale technika jazdy a stopa. To vás zrýchli veľmi. Ďalšia vec, pneumatiky. Veľa ľudí rieši v prvom rade tlaky. Ako si to mám nafúkať? Ten tlak pneumatiky je samozrejme dôležitý. Prvá vec je, tie gumy sa podhustiu častokrát. To prídete tam, nakoľko to máš nafúkané, ja mám 0,00 nič, hej. Lebo však to prehrieš. Musíte byť schopní prehriať pneumatiku. Vzduch pneumatike. Tým pádom je teplý aj ráfik. Keď tou svojou jazdou to jednoducho nedokážete, zbytočné je riešiť tie tlaky. Pretože tie tlaky sa podhustiujú sa tie pneumatiky, aby keď sa prehrejú, to znamená aj ten vzduch, ten sa rozpína s teplotou a je tam tlak väčší. Preto sa to podhustiuje. Ale keď to jednoducho nie som schopný prehriať, tak si to nemám na čo podhusťovať. V princípe tie tlaky pri obyčajných športových pneumatikách, keď sa zamyslíte zhruba, nerad hovorím nejak akože exaktne nejaké hodnoty čísla, lebo ono to záleží od strašne veľa vecí. Hej? A dokonca aj od jazdca, aké máte tie tlaky máte. Ono to je dosť alchymie, ale úplne jednoducho. Na predku, keď mám okolo 2,1, 2,2 tlak a na zadku mám, ja neviem, 1,9 až, ja neviem, 2,1 plus minus pri zohriatých, pneumatikách, tak plus minus zhruba by som mohol byť tam, kde chcem. Zase záleží od gum, aj od jazdca, aj od motorky. Hej, niektoré tie pneumatiky sa fúkajú úplne inak, ale hovorím o nejakej bežnej športovej pneumatike. Takéto tlaky, keď mám, tak dajme tomu OK. To je guma, keď je zahriatá. Čiže, keď je studená, ten tlak tam je menší. Keď si z toho odrátam nejaké dve, maximálne 3 desatiny, tak som na tlakoch, ktoré sú zastudené. Hej, čiže zhruba 1,9 predok, bajoko plus minus 2,0. Hej. A vzadu 1,7, 1,8 zastudené. Hej. S tými tlakmi ešte raz naozaj záleží veľmi od pneumatík, od motorky, aj od jazdca, od jeho štýlu, ako to nafúkame. Tam, keď si nájdete aj pneumatiky, ktoré vám budú vyhovovať, aj jednoducho je to dosť veľká alchymia, zhruba asi takto. Prizvukujem to preto, lebo veľa ľudí potom zase začne riešiť, ja keď som jazdil tu a to a tam na takej, ja som mal taký a taký tlak a vtedy to bolo dobre a ty trepeš chujoviny, hovorím v globáli všeobecne. Hej. Druhá vec, pneumatiky. Že aké pneumatiky? Začnú zase ľudia riešiť, že tak si kúpim asi nejaké športové pneumatiky, nejaké rejsové, však nech to drží. Obyčajná športovo-turistická pneumatika, keď je v normálnej kondícii, normálne nafúkaná, vám dokáže poskytnúť takú podporu, že si ťaháte koleno a motorka funguje. Hej. Keď chcem jazdiť, mám športovejšiu motorku alebo nejaké ostrého naháča, chodím aj na okruh, kúpte si športové pneumatiky. Športové, nekupujte si rejsové gumy. Hej. Čo to znamená? Keď si chcem kúpiť, ja viem, Bridgestone, tak si nekúpim RS10 alebo RS11, ale kúpim si S22.
Hej. Keď si chcem kúpiť, ja neviem, Pirelky, tak si nekúpim Super Corzy V3SC, ale kúpim si Rosso Corzy. Hej. Keď si kúpim kontíky, nekúpujem Racetech, ale Sportetech. Hej. Čiže takto. Pretože tá športová pneumatika, ona funguje normálne na ceste. Nepotrebuje také exaktné teplotné rozhranie na to, aby fungovala. Pretože tá rejsová guma, keď je studená, nefunguje dobre. Keď je prehriata, tiež nefunguje dobre. Ona si funguje dobre v tom úzkom spektre. A tam funguje fakt úplne dobre, úplne najlepšie. Preto sú také dôležité tie tlaky. Aby tá guma aj mala tú teplotu takú, ako má mať. A ísť ďalšie veci. Samozrejme, aj záleží veľmi, veľmi na podvozku, ako je nastavený. A aj od toho, ako jazdec jazdí, čo robí s tým plynom. Čiže má úzke spektrum, ale keď máte športovú pneumatiku, ona funguje, aj keď máte, neviem, 15 stupňov, hej, a relatívne dobre drží. Hej, čiže na takej športovej pneumatike kľudne môžete jazdiť dennodenne, občas ju zobrať na okruh, hej, tam tie tlaky si plus minus nájdete, hej, tým opätovným jazdením, a viete, že tá pneumatika vám bude fungovať normálne. Ale keď si tak kúpite, fakt, ja neviem, Metzleri Race Attack RR, hej, tak pôjdem ráno na okruh, ja neviem, 150 km a bude 8 stupňov, tak pôjdem jak priposratý, lebo viem, že tá športová pneumatika neprehreje mi, nebude fungovať a budem na každej zákrute trpnúť, že či sa tam hodím o zem, alebo nehodím. Čiže asi toľko to. To bol tlak v pneumatikách, to boli pneumatiky. Čiže keď chcete jazdiť na okruhu, určite nastaviť si podvozok. Okay? Určite mať v poriadku brzdy. Hej. To sú základné veci. Potom, keď budete mať techniku jazdy zvládnutú, budete poznať stopu, hej, budete si stále posúvať tie brzdné body a ostatné veci, budete lepší v práci s plynom. Hej. Už potom aj budete cítiť tie rozdiely medzi takou pneumatikou, že čo je lepšie pre vás. A nájdete si aj ten vhodný model, vhodnú zmes na to svoje jazdenie. Uvidíte, možno skončíte o rok naozaj s motorkou bez papierov na laminátoch a budete si chodiť po okruhu. Hej, to neviem, ako skončíte, ale jednoducho aj to sa stáva, hej, dosť často. Takže riešte veci také, ktoré vás posunú a posunú vás výrazne. Hej. O tom toto je, lebo každý chceme asi zrýchlovať, aby sme si to viacej užívali a tak ďalej, ale jednoducho, keď chcem robiť pekné fotky, no tak si odokriem tú clonu z foťaku a robím si fotky. Nie, že si kúpim lepší objektív a stále si tam tú krytku nechám. Aj tak potom hovno nafotím, hej, a tým pádom je aj ten objektív úplne na hovno. Takže asi takto. Ďalšia vec, tí, čo jazdíte rýchlo, čo radi jazdíte rýchlo, choďte na okruh. Fakt, toto nerobte napríklad na štúrci, na babe a neviem ešte, kde. Ja to moc to nechápem, akože dobre, prevezem sa. Ale chodiť sa tam voziť hore-dole, od spodu po vrch a jazdiť ako udrbaný z reťaze, ja v tom nevidím žiadny význam, ani žiadny pôžitok. Lebo skôr či neskôr aj na tom okruhu veľakrát sa stane. Ujde ti to, hodíš to do štrku, zastavíš tam, vyťahneš to späť na trať, asi v pohode. Ale toto, keď sa ti stane vonku, keď skúšaš, tak skôr či neskôr sa ti to stane. To je otázka, že kedy, nie že či. A práve v tom je ten okruh, super, že to môžeš pustiť vonka a vrátiť sa späť. A motorke nič není, ani tebe nič není. Hej. A keď by niečo, tak jednoducho za 20 sekúnd sú tam pri tebe. Hej. Tam na štúrci budeš zavíjať tam 2 hodiny v gátri a ešte tam nejaký cyklista bude počuť. Hej. Že sa ti vôbec niečo stalo. Hej. Lebo ježiš, má telefón rozbitý, nohy rozflakané, motorka v prdeli a chodia okolo len kamiony. Hej. Tam to nikto nenájde. Takže preto využite naozaj okruh, tých okruhov tu je málo, je tu jeden jediný, ale ešte tam je tu Hungač, je tu Brno, je tu jednoducho A1 Ring v Rakúsku, Panonka, jednoducho dá sa niečo pojazdiť. Viem, že to stojí prachy, ale jednoducho, keď máš na opicu, musíš mať aj na banány. Takže asi toľko, dovidopo.